Jo, trošku, no. Tak to stoj. Pojď to vystra. Jo. No! Počkaj, to ještě chudá. Veronika usmev. Ježiš, aké máš? Mám nevír. Musíš robiť cesto. Kokrám cesto na hlave, fuj. No to hovorím aj na rukách. Verna, máš tu trochu múky na tričku. Hej? To vyzeraj vlastne, poď sa Vyzeráš ako odmuchovaná. Daj pauz a potom mu natočíme, ak si to dáva dole. Zhodí tu. Tu sa nedá dať pauzu. Môžem. To zavníme to. To určite. Nedá, vidíš. Tak to si vypni.